Lepšie ako v Schladmingu, keď bol premiérovo v takejto pozícii. Druhé kolo Schladmingu na svahu plán aj nedokončil. Práve Schladming je ďalšou destináciou svetového pohára. V útorok opäť nebude chýbať ani vo vysielaní stanice Šport. Nočný slalom, aj nočný obrovský slalom Schladmingu budú súčasťou nášho vysielania. Podobne ako Kitzbühel. Pre Daniela Jula prvé pódium v tejto sezóne, celkovo 16. v kariére. Všetky umiestnenia má zo slalomu. Je to absolútne špecialista na túto disciplínu. Nič iné vo svetovom pohári už v tejto chvíli nejazdí. Sústreďuje sa výlučne iba na slalom. Tretie víťazstvo síce v Kitzbühel nepridal, ale tretie miesto je takisto vynikajúcim vysvedčením pre skúseného 30-ročného Švajčiara. Christopher Jakobsen, momentálne jediný Švéd vo svetovej špičke, ale nemusí to byť tak dlho, pretože Švédom sa rysuje ďalšia veľká nádej. Dnes to potvrdil 19-ročný Fabian Aks-Swartz, ktorý dokázal s vysokým štartovým číslom 58 vybojovať 20. miesto a pripísal si premiérových 11 bodov do svetového pohára. To je prísľub pre švédsky slalom do budúcnosti. O nemecké úspechy sa stará už z dlhodobého hľadiska, môžeme povedať. Tento muž, Linus Strasser, posúva sa v slalomovom rebríčku v hodnotení najtočivejšej disciplíny. Bol po 4 pretekoch na 9. mieste. Dnes ale pripočíta 100 bodov. Dostane sa na 208 bodov. No a to pre ňo znamená, že sa posúva z 9. miesta na 2. Takýto skok sa podaril Strasserovi po tomto kitzbühelskom triumfe. Takže trošku zemetrasenie v tom výsledkovom slalomovom poradí, ale Fellerova pozícia je neotrasiteľná, keďže navyše jeho hlavní súperi dnes nebodovali. Atle Liam McGrath, ktorý bol druhý po 4 slalomoch, nedokončil prvé kolo. Mario Schwarz, ktorý bol tretí, predčasne ukončil sezónu po zranení. Štvrtý v celkom poradí, ale takisto nedokončil. Piatý Haugan dnes takisto medzi vypadnutými pretekármi. Riding sa takisto posúva, na ňom som trošku zabudol. Šiestý Dave Riding, dnes piate miesto, zisk 45 bodov. A to znamená, že Riding je štvrtý, áno, za Fellerom, Strasserom a McGrathom, ktorý napriek tomu, že dnes vypadol, zostáva v prvej trojke priebežného poradia. Ale hlavným kandidátom na malý kryštálový globus zostáva Manuel Feller, bol by pre ňo prvý v kariére, stále má výrazný, veľký náskok. Toľko teda z vyvrcholenia 84. ročníka Hanenkamu. Kitzbühel opäť ponúkol nádherné alpské lyžovanie, skvelé zážitky. No a v útorok sa môžete tešiť na Schladming.